Motivácia zamestnanca je pre manažera tak trošku ako svätý grál. Všetci ho hľadajú, každý po ňom túži, ale nikto ho nevie nájsť. Preto aj motivácia, alebo otázka motivácie je pre manažerov takmer na dennom poriadku, stále to majú na stole. Otázka teda znie, ako motivovať zamestnanca. Alebo možno, aby sme boli trošku konkrétnejší a špecifickejší, ako viesť motivačný rozhovor. O tom, ako viesť motivačný rozhovor, bude aj dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a ako som už avizoval na začiatku, v tom dnešnom príspevku by som sa s vami chcel podeliť o pohľad, o skúsenosti, o to, ako vlastne viesť dobrý motivačný rozhovor. Predovšetkým, niekde úplne na začiatku si je veľmi dôležité uvedomiť si, čo má byť cieľom motivačného rozhovoru, alebo kedy začíname uvažovať nad motivačným rozhovorom. Sú to práve tie situácie, kedy napríklad naši zamestnanci nejakým spôsobom klesá ich výkonnosť, klesá ich záujem, ich angažovanosť. Ako to zistíme, že klesá ich výkonnosť, že klesá ich angažovanosť? Prirodzene môžeme to zistiť jednak prostým pozorovaním, že vidíme a vnímame situáciu povedzme na pracovisku, v dielni, v tíme, na prevádzke a tak ďalej. Ale môžeme taktiež na to zvoliť aj nejaké sofistikovanejšie metódy, ako je napríklad 360 stupňová spätná väzba, nejaký štrukturovaný dotazník alebo štrukturovaný rozhovor. Takže práve v tých situáciách, kedy nám nejak tá výkonnosť klesá, vidíme, že tá nálada na tom pracovisku není dobrá, ľudia nie sú spokojní, tak môžeme začať uvažovať nad motivačnými rozhovormi alebo motivačným rozhovorom, pretože to nemusí byť len otázka celého tímu, ale môže sa nám stať, že na tom pracovisku jeden, dvaja ľudia vidíme, že tá ich motivácia, tá chuť do práce jednoducho klesá a potrebujeme s tým niečo urobiť. Ako teda postupovať alebo ako sa na to pripraviť? Predovšetkým je dôležité mať na mysli, že motivačné alebo motivačným by malo byť to, čo je pozitívne. Takže aj ten rozhovor, na ktorý sa pripravujeme, by mal byť vedený v pozitívnom duchu. Ale k tomu sa dostanem. Dôležité je na začiatku vytvoriť nejaké vhodné prostredie. To znamená vytvoriť prostredie, kde sa nebudete musieť ponáhľať, kde nebudete sledovať e-maily, kde nebude na vás tlačiť z jednej strany jeden meeting, z druhej strany druhý meeting. Ide o to, aby ste na toho človeka jednoducho mali čas. Tomu hovoríme vytvorenie nejakej vhodnej atmosféry. Ďalšou dôležitou otázkou alebo vecou prípravy je, aby ste si pripravili informácie alebo dáta o tom, ktorom človeku. Pokiaľ pracujete s jednotlivcom alebo máte v tom týme jednoho, dvoch ľudí, u ktorých viete, že tá motivácia by potrebovala trošku nakopnúť, tak budete si potrebovať o týchto ľuďoch zistiť čo najviac informácií. Pokiaľ ich samozrejme nepoznáte tak dobre, že viete o nich úplne všetko a nepotrebujete si o nich nič zisťovať. Ale veľmi dôležité a kľúčové informácie z hľadiska motivácie, to nebudú len také obyčajné, nejaké všeobecné typy informácií, ale informácie, ktoré majú nejaký motivačný potenciál. A ktoré informácie majú motivačný potenciál? Čo myslíte, keby ste si tak skúsili trochu tipnúť? Budú to predovšetkým tie informácie, kedy sa tomu človeku niečo podarilo, kedy niečo dokázal. Situácie, kedy dosiahol nejaký úspech. My máme tak trošku tendenciu také tie úspešné veci, to, čo sa nám podarilo, jednoducho prehliadať, nevšímať si ich, považujeme to za samozrejme a to nie je úplne košer. A zvlášť to potrebujeme vedieť a poznať, uvedomovať si to vtedy, keď pracujeme s človekom, ktorý je demotivovaný, možno je nešťastný, možno má pocit nejakej menejcennosti, že mu veci nevychádzajú. Pokiaľ ho chceme motivovať, pokiaľ mu chceme pomôcť, tak je dôležité mať v rukáve nejaké informácie o jeho minulých úspechoch. Veľmi, veľmi je to dôležité, pretože nejak inak, než len cez tú skúsenosť toho pozitívneho, cez tú dobrú skúsenosť toho človeka, nemáme ako motivovať. Isté, je tu taká cesta, ktorá by bola možná, ale tá si vyžaduje
zamestnanca, ktorý je zrelý, ktorý je na určitej v takej vyššej úrovni, možno seniorný zamestnanec s bohatými skúsenostiami, kedy sa môžeme priamo opýtať toho človeka, a to už sa tak dostávame na pole coachingového, manažerského štýlu, čo by tomu človeku pomohlo, čo by ho motivovalo, čo by mu dodalo energiu, čo by mu dodalo silu do tej práce a tak ďalej. Ale za bežných okolností nám úplne bude stačiť, keď máme pripravenú vhodnú atmosféru, keď máme pripravené alebo nazbierané informácie, ktoré nám vypovedajú o šikovnosti alebo o úspechu toho človeka, pretože to je to, čo mu budeme potrebovať nejakým spôsobom ponúknuť. Je to také záchranné koleso, práve tie úspešné situácie. Keď toto všetko máme a stretneme sa s tým človekom v rámci toho interviu, je dôležité jednoznačne a jasne definovať cieľ toho sedenia. Toto je charakter alebo prvok, ktorý sa vyskytuje alebo mal by sa vyskytovať vo všetkých typoch manažerských rozhovorov. To znamená, keď sa s tým človekom stretnete, tak mu jasne dáte najavo, že ste sa stretli s ním preto, aby ste mu pomohli. Aby ste mu pomohli možno naštartovať nejakú tú energiu, získať ten drive, a vašou úlohou je vytvárať prostredie, kedy k tej pomoci, k tomu supportu môže dôjsť. A to, k tomu môže dôjsť dvoma cestami, ako som už naznačoval. Buď tým, že mu pripomínate veci, ktoré ten človek už v minulosti zažil, alebo otázkami, ktoré smerujú k tomu, čo mu chýba, čo by potreboval získať, aby sa ten jeho vnútorný motivačný motor mohol nakopnúť alebo rozbehnúť sám. Teda, keď hovoríme o tom začatí toho motivačného stretnutia alebo toho motivačného rozhovoru, máte informácie, máte priestor a dávate tomu človeku najavo, čo od neho očakávate, respektíve, čo bude výstupom toho sedenia. No a výstupom toho sedenia, keď ste prešli tou fázou nejakého pripomínania tých úspechov alebo hľadania toho, čo môže byť pre toho človeka pozitívne a motivačné, tak sa dostávate k nejakému záveru toho sedenia, k výstupu, a tým výstupom by mal byť nejaký, ja viem, je to také trošku klišé, ale nevyhneme sa tomu, akčný plán. To znamená, čo bude to prvé, čo ten človek urobí, keď z toho motivačného rozhovoru odíde. Lebo prirodzene nechceme, aby ten človek zostal na jednom mieste, aby sa po rozhovore nič nezmenilo. A to sa nezmení vtedy, keď ten človek bude odchádzať s jasným vedomím toho, čo má urobiť. Vy mu môžete povedať: stretneme sa o mesiac a o mesiac by som chcel alebo budem rád, keby tá tvoja motivácia sa nachádzala na nejakom inom mieste, než sa nachádza dnes. Čo k tomu potrebuješ urobiť? Alebo čo k tomu urobíš? Čo bude tá prvá vec, ktorú urobíš pre zvýšenie svojej motivácie, keď tento náš rozhovor sa skončí a ty odtiaľto odídeš? Môže z toho vyliesť nejaký pekný akčný rozvojový plán, ktorý bude pre toho človeka akýmsi záchranným kolesom, do ktorého sa môže oprieť alebo o ktoré sa môže oprieť v tom nadchádzajúcom období. Samozrejme, netreba tiež zabudnúť na to, že pokiaľ máte nastavený nejaký rozvojový plán, tak ten rozvojový plán by bolo dobré vyhodnotiť, povedzme po mesiaci, zrovna na tom ďalšom stretnutí, ktoré by malo byť nejakým spôsobom prilepené k tomu prvému stretnutiu. Takže máte jedno stretnutie, ktoré je motivačné, a druhé stretnutie, takéto follow-up alebo následné stretnutie, kde vyhodnocujete, či sa ten človek posunul alebo nie. Pokiaľ áno, tak máte vystarané, problém je vyriešený. Pokiaľ nie, tak je možno nie úplne od veci začať uvažovať o coachingovom vedení alebo coachingovom manažovaní daného človeka, pretože sa môže stať, že tá téma motivácie je podstatne väčšou a rozsiahlejšou, ako by sa dala zvládnuť na jednom sedení. Takže v takej situácii je dobré poobzerať sa po internom alebo externom coachovi, ktorý by tomu človeku práve s touto témou motivácie v zamestnaní mohol pomôcť. Takže skúsme si to trošku zrekapitulovať na záver. Chcete urobiť motivačný rozhovor, čo k tomu budete potrebovať? Mať jasno v tom, čo je hlavným účelom motivačného rozhovoru, teda pozitívna emócia a motivácia. Získať alebo vytvoriť dobrú atmosféru na ten rozhovor, žiadny tlak, žiaden stres.
pozbierať si pozitívne informácie, pozitívne skúsenosti, ktoré sa tomu človeku podarilo dosiahnuť, alebo ho v rámci rozhovoru primeť k tomu, aby sám hľadal a odpovedal na otázku, to už je taký trošku coachingový spôsob, čo je pre neho motivačné. V závere rozhovoru pripraviť si nejaký akčný plán, kde budú nejaké konkrétne kroky, ktoré ten človek bude robiť, pokiaľ odíde z toho coachingového, respektíve z toho sedenia, onom obsahuje coachingové prvky, takže môže mať aj istý coachingový rast, takže keď odíde z toho motivačného sedenia, čo bude robiť. Verím, že týchto pár krokov vám pomôže vytvoriť príjemné, dobré, vhodne manažované motivačné stretnutie a že vám pomôže získať alebo naštartovať u vašich ľudí tak vzácnu a tak cenenú motiváciu. A v tom vám samozrejme držím palce.